Tebe patrí chvála, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane, Duchu Svätý, Ty, Boží Duch, si sa na počiatku stvorenia vznášal nad vodami. Chválim ťa, vyvyšujem ťa a oslavujem ťa za Tvoj dých, ktorý vanie v našich životoch a vo všetkom, čo žije a dýcha. Nech ťa bez prestania chváli všetko, čo žije a dýcha. Pane, Duchu Boží, Ty si pôvodca všetkého dobra v našich životoch. Nech ťa bez prestania chváli všetko, čo žije a dýcha. Pane, Duchu Boží, Ty si ochrana proti všetkému zlu, temnu a ničote. Nech ťa bez prestania chváli všetko, čo žije a dýcha. Pane, Duchu Boží, Ty si jediné pravé svetlo, prinášajúce nám nekonečnú pravú Božiu radosť z nekonečne dobrotivej lásky, ktorou si, Pane. Nech ťa bez prestania chváli všetko, čo žije a dýcha. Amen.